Ak hľadáte najlepších brokerov na forexové obchodovanie, ste na správnom mieste. V tomto videu vás prevediem výberom dôveryhodných a regulovaných platformiem, ktoré ponúkajú nízke spredy, rýchle vykonanie a profesionálne obchodné nástroje. Ak by ste si ich chceli preskúmať sami, všetky odkazy nájdete pohodlne umiestnené v popise. Poďme na to. XTB je jedným z najväčších a najrešpektovanejších brokerov v Európe, založený v roku 2002 a uvedený na Varšavskej burze cenných papierov. Je regulovaný poprednými úradmi, ako sú FCA a CAISEC, čo zabezpečuje transparentné a bezpečné obchodné prostredie. Platforma XTB Xstation 5 vyniká svojou rýchlosťou a intuitívnym dizajnom. Ideálna pre začiatočníkov aj pokročivých obchodníkov. Ponúka úzke spredy od 0,1 pipu, blesku rýchle vykonávanie objednávok a prístup k viac ako 2000 nástrojom, vrátane Forexu, indexov, akcií, ETF a komodít. Obchodníci majú tiež prospech z bohatého vzdelávacieho sekcie s webinármi, kurzami a dennou analýzou trhu. Zaregistrujte sa prostredníctvom odkazu v popise a začnite obchodovať s XTB a zažite jeho profesionálne nástroje a trhovné prehľady. eToro je ďalšou vynikajúcou voľbou, ktorá je celosvetovo známa spojením forexového obchodovania s sociálnym investovaním. Založená v roku 2007 a regulovaná FCA a CAISEC, eToro umožňuje obchodníkom prístup k širokej škále trhov, vrátane Forexu, akcií, ETF, komodít a kryptomien, všetko na jednej platforme. Rozhranie je intuitívne, dostupné na webe aj na mobilných zariadeniach a podporuje copy trading, čo vám umožňuje automaticky kopírovať stratégie najúspešnejších obchodníkov. Pre nadšencov Forexu eToro ponúka reálne spredové hodnoty, rýchle vykonanie a transparentné ceny bez skrytých poplatkov. Okrem obchodovania máte prístup k silnému vzdelávaciemu centru s príručkami, tutoriálmi a aktuálnymi informáciami z trhu. Vytvorte si účet prostredníctvom odkazu v popise a objavte výkonné funkcie obchodovania na Forexe na eToro. XM je celosvetovo uznávaný maklér pôsobiaci od roku 2009, regulovaný CAISEC a ASIC, známy svojou spoľahlivosťou a konkurenčnými obchodnými podmienkami. XM poskytuje prístup k platformám MT4 a MT5 s pákou až do 1 až 1000 v závislosti od regiónu, spredy od 0,0 pipu a okamžitým vykonaním príkazov. Je obľúbený medzi obchodníkmi, ktorí si cení flexibilitu a rýchlosť. Okrem Forexu XM ponúka obchodovanie na indexoch, akciách, drahých kovoch a energetických trhoch. Maklér tiež organizuje denné trhové správy, odborné webináre a podrobné návody, pomáhajúce obchodníkom zlepšiť ich zručnosti a zostať informovaní o globálnych trendoch. Zaregistrujte sa pomocou odkazu v popise, aby ste si otvorili účet XM a zažili profesionálne obchodné podmienky na Forexe. Dúfam, že vám toto video pomohlo objaviť najlepších Forex brokerov, s ktorými môžete obchodovať s dôverou a bezpečne. Ak áno, nezabudnite dať like na video a odoberať kanál pre viac podobného obsahu. Vďaka za sledovanie.